Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme pre vás ďalšie krásne vozidlo. Je to táto nádherná oranžová Škoda Octavia kombi so spoľahlivým 2-litrovým TDI motorom, čiže dieselovým o výkone 110 kW. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2022. Momentálne má najazdených 79 000 km. Ako môžete vidieť, na vozidle sú tieto krásne 19-ky. Čo sa týka interiéru vozidla, vozidlo má takéto príjemné textilné sedačky, samozrejme elektrické aj s pamäťou. Vozidlo má samozrejme aj adaptívny tempomat, vyhrievaný volant, vyhrievané predné sedačky, množstvo jazdných asistentov, adaptívny podvozok, head-up display. Čo sa týka miesta vzadu, vozidlo je veľmi priestranné. Vzadu takisto vyhrievané sedačky. Kufor je manuálny. Vozidlo má aj ťažné zariadenie, ktoré sa takto vysunie, doklapne. Samozrejme, vozidlo tu má aj ďalší priestor na výbavu. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars v Rovinke. V prípade záujmu vám vieme vybaviť aj financovanie či poistenie tohto vozidla.